Dobrý deň. Trnavčania sú normálni a tí na hlavu. V najnovšom videu primátor mesta tu hovorí, že tí, ktorí v obnove Lynčianskej vidia predvolebnú kampaň, sú na hlavu ako čapice. To vážne. Toto nie je ani vtipné. Toto je zbytočné ponižovanie ľudí, ktorí majú otázky. A otázky nie sú hejt. Otázky sú normálna súčasť kontroly verejnej moci. Keď mesto dá najväčšiu zákazku, najväčšiu investíciu do volebného roka, otázka nevyzerá to už ako kampaň, je legitímna otázka. Najmä, keď sa k tomu pridajú videá, emócie a obrázky. Mimochodom, nekritizoval aj primátor svojich predchodcov, že najväčšie investície realizovali v poslednom roku svojho volebného obdobia. Komunikácia primátora a mesta nesmie deliť obyvateľov na my normálni a tí na hlavu. Toto nie je leadership, toto je nálepkovanie a v slušnom meste je to jednoducho zbytočné. Úprimne držím palce, nech sa obnova Lynčianskej podarí. Ale rovnako hovorím, Trnava nesmie byť mesto, kde sa občania zosmiešňujú za otázky, za to, že majú odlišný názor. Má to byť slušné a transparentné mesto, ktoré sa otázok nebojí. Zmena na meste je na mieste. Prajem pekný deň.